Tak to dáva celé zmysel, že vlastne tak ako v podstate aj z pohľadu tej vedy, že sme jedineční, unikátni, sú tu nejaké všeobecné pravidlá, ktoré fungujú, ale potom už to, ako s tým pracujeme, s tým životným štýlom a ako si to nastavíme, je o našej zodpovednosti toho každého dňa, tej optimalizácie, Áno. toho, aby sme fungovali, jak sa hovorí, v energii a v zdraví. Áno. Ajurveda ako medicína je veľmi účinná, je tu 5000 rokov a funguje. Avšak nie je pre ľudí, ktorí očakávajú, že prídu za mnou, nájdeme tú diagnózu, nájdeme ochorenie a ktorí očakávajú, že mu dám lieky alebo nejaké výživové doplnky, ktoré ho zázračne vyliečia. O tom ajurveda nie je. Môžeme dať výživové doplnky, ale ten ozajstný úspech je v tom, či ten človek je schopný a ochotný zmeniť svoj životný štýl, zmeniť svoje stravovanie, pretože práve tam je drvivú väčšinu príčina tej nerovnováhy, ktorá sa manifestuje v podobe tej choroby, s ktorou za nami prišiel.